chci vás privítat na naší oblastní konferenci Slovenského zvezu protifašistických bojovníků. Vyvrcholení protifašistického boja v Slovenskom národnom povstaní nadvezovalo na vystúpenie Slovákov v 19. storočí a prevážna časť Liptova boli po karpatsko-duklianskej operácii svojim rozsahom a obeťami druhé najväčšie na území Slovenska. Na našej konferencii mi dovolte, aby som privítal tajomníka Ústrednej rady Slovenského zväzu z Bratislavy Romana Hradeckého, tajomníka Ústrednej rady. Poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Braňa Ondruša. Ďalej vítam primátora mesta Liptovský Mikuláš pána doktora Alexandra Slavkovského, primátora mesta Liptovský Hrádok magistra Branislava Trégera, predsedu oblastnej organizácie pána Jana Vajdu. Medzi nami tiež vítam členov klubu dôchodcov, seniorov z Liptovského Mikuláše, vedených pani Máriou Novákovou, ktorí prijali naše pozvanie, prišli pozdraviť naše rokovanie, konferencie krátkým kultúrnym programom. Toti na rímsku píchu slovanská odvetra. Zasurnili surmity, volajú do zbroje. Povstal tábor, do šíkov zvíjajú sa voje. Ale mori, hoj morho, detvo mojho rodu, kto kradnou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo jej dušu dáš tom môj divokom, a morti, a vol nebyť, ako byť otrokom. Slovensko krásne, oddať je k Dunaju, tam je zem moja, tam je zem tvoja. Tam matky, deti, piesňa uspávajú, ty krásny Liptov môj, vždy sa k tebe priznám. Pristúpime prednesenie pozdravných prejavov našich hostí. Pán primátor Liptovského Mikuláša. Dovolte mi jednu takú malú odbočku smerom ku poslaneckej robote bývalej tohoto roku. Bude 10. výročie prijatia zákona o vojnových hroboch na Slovensku, ktorý som v podstate pripravoval ja s veľkou odbornou pomocou pána docenta Vaneka. Môj vzťah ku Slovenskému zväzu protifašistických bojovníkov je osobný a z hĺbky duše som presvedčený, že
organizácie, ako je Slovenský zväz protifašistických bojovníkov, je potrebná. Je potrebné, aby tu bol niekto, kto bude pripomínať, čo všetko dokáže zvrhlý idealizmus postavený na extrémnych myšlienkach. Nebyť tých ľudí, ktorí sa na Slovensku prihlásili k protifašistickému odboju, tak Slovensko nebolo na strane víťazov. A to je vďaka niektorým z vás, ktorí tu sedeli, ktorí boli priami účastníci a vašim rodinným účastníkom. Ďakujem pekne. Ďalej sa s pozdravným prejavom prihlásil primátor Liptovského hradku, pán magister Treger. Dovolte, aby som v zastúpení Združenia miesta obci Liptova pozdravil vašu konferenciu a porozprával jeden príbeh, ktorý odznel aj pri oslobodení Liptovského hradku. Ide o Miloša Jesenského, 18-ročného chlapca, ktorý zahynul práve pri oslobodzovaní nášho mesta. Zabojoval iba jeden, aj posledný boj v Červenom kúte, kde teda bol zabitý. Ja vám chcem poďakovať, pretože určite takýchto chvíľ a takýchto príbehov v tom období druhej svetovej vojny bolo veľa. Vám chcem poďakovať za to, že takéto prípady sa nezabúdajú, takéto prípady treba v našich dejinách vyzdvihávať, pretože boli to oni, ktorí nám dali to najcennejšie, čo dneska máme, a to je sloboda. Ďakujem vám pekne. Budeme pokračovať ďalším bodom, a to je správa o činnosti oblastnej organizácie od 14. zjazdu SZPB a úlohy na ďalšie obdobie. Vážené odbojári, milí hostia, uverím, že neprepadneme ľahko malomyselnosti a v našej práci splníme odkaz Slovenského národného povstania. Naďalej budeme stáť na stráži šťastného, demokratického, humanného spôsobu života v našej vlasti. K tomu prajem aj vám všetkým odbojárom mnoho chuti a síl a zdravia aj vašim rodinám. Ďakujem za to. Dovolte, aby som poďakoval za prednesenú správu predsedovi vlastného výboru, pánu Chrapčiakovi. Otváram diskusiu. Ako prvý v diskusii vystúpi poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Branislav Ondruš. Vážený pán predseda, dámy a páni, ja som spokojný a hrdý člen zväzu. Som veľmi rád, že iným som a usilujem sa to dokazovať v maximálnej miere aj svojou činnosťou. A som presvedčený o tom, že to je to, čo práve potrebujeme maximálne aktivizovať činnosť nášho zväzu. A tak, ako tu zaznelo aj vo vystúpení pána predsedu, predovšetkým k mladším generáciám. Preto je veľmi dôležité, aby sme o tejto existencii presvedčili aj mladých ľudí, aby vstupovali do zväzu, aby v ňom pracovali, aby sa aktivne zúčastňovali na jeho činnosti a aby prichádzali aj sami s nápadmi, ako činnosť zväzu oživiť, modernizovať a podobne. Osobne sa domnievam, že dnes je bojovník periodikom, ktorý je aj po vizuálnej stránke, aj po obsahovej stránke zaujímavý. Takéto, nazvime to, mediálne aktivity, ktoré zväz vykonáva, sú tiež jednou z ciest, ako oslovovať mladšie generácie. Takisto by som chcel z našej zväzovej, teraz myslím celozväzovej činnosti, upriamiť vašu pozornosť ešte na jedno podujatie, ktoré z hľadiska rozširovania radov a udržania budúcnosti zväzu považujem za dôležité, a to je každoročné stretnutie generácií na Kališti. Musím skutočne povedať, že to považujem za vynikajúce podujatie, ktoré naozaj spája generácie. Za mimoriadne dôležité považujem spolupracovať so školami, povedzme aspoň prostredníctvom napríklad historických súťaží a podobne, aby sme opäť budovali hrdosť a česť na tradície, o ktorých zachovanie sa usiluje náš zväz. Na záver, vážené dámy a páni, mi dovolte, aby som vyslovil také želanie, aby Slovenský zväz protifašistických bojovníkov bol stále najsilnejšou antifašistickou organizáciou na Slovensku. A tou kľúčovou hodnotou, ktorú ja dnes vidím, ako neuveriteľne potrebnú aj v dnešných mierových časoch, ľudská spolupatričnosť alebo solidarita. Ďakujem vám pekne a želám vám veľa šťastia. Aj by som poprosil o slovo tajomníka Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pána Romana Hradeckého. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia,
prvom rade chcem povedať, že som veľmi rád, že som sa dneska mal možnosť zúčastniť vášho rokovania. Ja si myslím, že mali by sme hovoriť aj o tom, nie len aká je situácia zväzu, ale aká je hodnota odkazu Slovenského národného povstania. Aká je hodnota antifašizmu, boja za mier a demokraciu spoločnosti. Robíme a pokračujeme preto, lebo nikto z nás to nerobí pre peniaze. Ale z nás to nehovorím o ústrednej rade. To hovorím o nás všetkých. Nikto to nerobí pre peniaze. Robíme to preto, že tak cítime a myslíme. Robíme to z rozumu a zo srdca. Všetci. Ďaka vám sa nám podarilo dokázať to, že Slovenské národné povstanie sme vrátili do hodnot spoločnosti. Z bojovníka sme urobili základné informačné médium, aby sa dostal k našim členom všetky informácie. Pretože ako generál Schleicher hovorí, antifašizmus na Slovensku bude vtedy fungovať, keď múzeum SMP bude jeho rozumom, bojovník jeho hlasom a SPB jeho srdcom. Potom hnutie antifašizmu na Slovensku bude mať svoje miesto. Chceme mať Slovensko, ktoré uzná antifašizmus a hodnoty antifašizmu za hodnotový rámec súčasnej republiky. Pretože to, čo robíte vy, si zaslúži poďakovanie. Zaslúži si to uznanie a tomu treba nastaviť aj istý právny rámec. A ja verím, že sa nám to spoločne podarí. Ďakujem. Vážení hostia, vážené predsedníctvo, dámy a páni. Činnosť základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v partizánskej Lupči sa orientovala na plnenie záverov programového zamerania a uznesenia 14. zjazdu, ktorého som mal čest sa osobne zúčastniť. Pred 3 rokmi mala organizácia 30 členov. Aj napriek tomu, že 12 členov nás opustilo, sme v tomto období prijali 28 nových členov. So súčasným stavom 46 platiacich členov sme sa stali najväčšou dedinskou organizáciou. Ďakujem. Ďakujem pánu Mrázikovi. Ďalej sa do diskusie prihlásil čestný predseda našej oblastnej organizácie, pán plukovník vo výslužbe Ilanovský. Viem, že tu nemôžem vždy ostať. Ale kým som tu, chcel by som ešte premeniť každý deň na radosť. Urobiť ho lepším, nielen svojich blízkych, ale pre všetkých nás okolo seba. Snažili sme sa, aby mladí ľudia poznali lásku a úctu k človeku, rodine a nášmu štátu. Aby si vážili ľudskú dôstojnosť a vážiť si i seba sami. Mládež je taká, aká ju vychovávame my. A prinášať i obete tak, ako sme ich dokázali prinášať v dobe fašistického temna, ako bojovníci za šťastie ľudstva, za slobodu človeka. Ďakujem vám veľmi pekne. Pani doktorka Fertová Anna. Vážení hostia, vážené predsedníctvo, vážené dámy a páni. Dovolte, vážení prítomní, aby som navrhla doplniť bod číslo 1 vyhlásenia delegátov oblastnej konferencie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Liptovskom Mikuláši adresovaný predsedovi ústrednej rady do Bratislavy a v bode číslo 1 doplniť vetu poslednú. Odsudzujeme činnosť takých legálne pôsobiacich politických subjektov, ako je strana Naše Slovensko. Už to, že je to noviny politickej strany Mariana Kotlebu, hovoria za všetko. A myslím si, že tento bod je mimoriadne dôležitý. Ďakujem vám pekne za pozornosť. V tej diskusie nám vyplýva z našej jedna dôležitá vec, a to je práca s mládežou. V prvom rade musíme si uvedomiť učebné osnovy. Ústredná rada by mala naozaj bdieť
a byť pri tom, keď sa schvaľujú texty učebníc, aby sa tam naozaj dostalo všetko. Ďalej, pán inžinier Vajda z oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Ružomberku. V mene oblastného výboru v Ružomberok som vás prišiel pozdraviť, poďakovať vám za našu spoluprácu, popriať vám v vašej práci, v ďalšej práci veľa úspechov, tak, aby sme vytýčené ciele, ktoré budú vytýčené 15. zjazdom, aby sme ich plnili od A do Z. Dovolte, aby som všetkým diskutujúcim poďakoval. Ten boj v dnešných podmienkach za demokratickú a humánnu spoločnosť si vyžaduje všetky tie záležitosti, ktoré tu boli spomenuté po tejto konferencii v novom oblastnom výbore a jeho predsedníctve znova posúdiť, vyhodnotiť a zaujať stanoviska. Je tu ohromne veľa nespokojnosti obyčajných občanov s tým, ako sa navzájom proti alebo voči sebe chováme. Viď teda vystúpenie pani doktorky Fištovej s ukážkou na príslušnú politickú stranu. Tým by som ukončil vlastne diskusiu na dnešnej našej oblastnej konferencii a poprosil by som predsedničku mandátovej komisie. Mandátová komisia konštatuje, že oblastná konferencia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov je uznášaná schopná. Prosím predsedu volebnej komisie, aby predniesol právu volebnej komisie. Volebná komisia prerokovala predložené návrhy na členov oblastného výboru kontrolnej revíznej komisie delegátom na zjazd Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ako i návrh za člena do ústrednej rady, návrh na predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a pretože neboli vznesené iné návrhy, predkladá na schválené oblastné konferencie týchto funkcionárov. A niekto iný návrh, ale tomu tak nie je. Dávam hlasovať, kto je za to. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Takže vlastne, vážené dámy, vážení páni, naplnili sme bod voľby orgánov oblastnej organizácie do budúcej oblastnej konferencie. Vážené dámy, vážení páni, budeme pokračovať v rokovaní podľa schváleného programu. V prvom bode po prestávke poprosím pána predsedu oblastnej organizácie, aby predniesol informáciu o prvom zasadaní pléna oblastného výboru. Vážení delegáti, tak chcem informovať všetkých, že v pléne oblastného výboru za členov predsedníctva boli zvolení Norbert Adamec, ja, Machovič Jan, Mrázik Miroslav, Matej Štefita, Oldrich Vanik a Peter Vrli. Prosím predsedu návrhovej komisie, aby sa ujal slova. Ďakujem. Návrh usnesenia dostali všetci delegáti. V priebehu konferencie sme dostali žiadnu pripomienku, ani návrh na doplnenie. Môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Kto je za, aby bolo uznesenie z našej konferencie prijaté v tom znení, ako ste dostali k dispozícii? Ďakujem. Môžem konštatovať, že naša oblastná konferencia schválila uznesenie z tejto konferencie jednomyselne. Teda žiadam, aby predniesol prehlásenie z dnešnej konferencie. Materiál ste tiež dostali k vyhlásení delegátov. K tomu došla jedna pripomienka, ktorú teda znovu procitujem. Bodu 1 za plne podporné spoločné vyhlásenie tých našich ústredných orgánov. Takže formulácia
odsuzujeme registráciu a činnosť takých legálne pôsobiacich politických subjektov, ako je Strana naše Slovensko. Ale vy ste odporučili ústrednej rade. Neprikazovali, ale odporučili ústrednej rade, aby venovala pozornosť týmto otázkam. V ďalšom období, a to je 100% legálne a správne. V čísle 19 bude 100 rokov kapitána Jána Náletu narodenie. On narodil sa 20. septembra a bude mať 100 rokov narodenie. Náletka je mimoriadne zaujímavá osobnosť. Je to veľmi zaujímavý človek, ktorý nebol komunista, to je poprvé. Po druhé, bol to člen agrárnej strany. Jeho otec mal obrovské sociálne cítenie. Bol to Čechoslovakista, vyznávač Štefánik. Mal spevácky zbor Štefánik. Bol spolku Štefánikov. Vyučoval ho ruský legionár československý ho učil. Bol antiklerikál. Brojil proti katolíckej cirkvi, ako vychovávať deti k nenávisti. Ako útočí na evanjelikov, ako vyvoláva závis a zášť voči Židov, bol antifašist. Je to jediný nositeľ vyznamenania hrdina Sovietskeho zväzu. Slova na poklonej gore v Moskve je uvedený ako kapitán Repky. Nie kapitán Jana Repka, pomočka Repky. Dobre, ja by som teda ešte nechal v podstate odhlasovať ten doplňok ako bod 3 toho vyhlásenia. Delegáti oblastnej konferencie odporúčajú ústrednej rade SZPB venovať zvýšenú pozornosť presadeniu dôstojného miesta SMP v učebných programoch základných a stredných škôl. Hej? Takže počuli sme upravený návrh prehlásenia. Ešte je nejaká pripomienka k nemu? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, aby sme toto prehlásenie v tom upravenom znení prijali a odoslali predsedovi ústrednej rady. Kto je za? Ďakujem. Týmto sme vlastne vyčerpali ten pracovnú náplň našej konferencii. Zvolili sme si hlavné orgány, prijali sme uznesenie a prehlásenie z našej konferencie. Dovolte mi, aby som využil túto chvíľu na takú príjemnú spomienkovú akciu a vlastne mene vás všetkých sa obrátil pánovi plukovníkovi vo výslužbe Jánovi Ilanovskému. I od doby vlastne chlapčenskej venoval všetky sily a schopnosti na to, aby rozvíjal a upevňoval prácu toho, čo dneska je náš zväz. Nehával tu obrovské množstvo síl, nejaký kus zdravia, ale takisto nám dával veľa poučení a verím, že ešte veľa týchto poučení nám stihne odovzdať. Dovolte teda ešte raz, aby som v mene všetkých delegátov konferencie poďakoval za jeho pracovné úsilie počas celý život a poprial mu ešte veľa tvorivých síl medzi nami, veľa zdravia a možnosť, aby na práci zväzu ďalej sa podielal tak, aby to bolo veľmi prospešné. Ďakujem. Verte túto kytičku, aby náš zväz ešte, ja neviem, keď už tu nebude, aby rozkvitol. Na záver dovolte požiadať predsedu oblastnej organizácie, aby urobil záverečné slovo. Môžem vám všetkým úprimne poďakovať a vyjadriť spokojnosť
že ste vydržali, že ste boli trpezliví a že ste sa podielali na práci, ktorá dneska rozhodovala o tom, ako budeme ďalej pracovať. Tým našu konferenciu končím a ešte raz vám úprimne ďakujem. Prajem vám veľa zdravia a úspechov v práci základných organizácií. Naše.